Dobré ránko z Halali Campu. Safari nás čaká. Alebo spíme ďalej? Neviem, či nespíme náhodou ďalej. No, troška ešte. Nie, to beriem kľúče. Ideme na raňajky. Dobre. Takto vyzerá ránečko. Etosha parku. Halali Camp. Jogurty, musli. Ja si dám taký džúsik. Čo sú tam, vajíčka? On upeče vajce, či čo? Ako to funguje? Šunka, paradajky v síri a vajíčka nám asi upeče. Asi. A tuto je čo v týchto vnútri? Pozrieš? Good morning. Máme párky, slanina a asi fazula. Fazulka. To je akože multivitamínka má byť. Tak to vyzerá. Áno. Veľmi sladký. Dáme si dobré raňajočky. Dobrú chuť. Dobrú chuť. Máme koláče, máme mapu a sme naraňajkovaní. Ideme. Rozvidíme sa, ne? Aha, ale poriadne, mara rýchlo, že? Veľmi rýchlo to išlo hore. No najprv bolo aká tma s baterkou, ideme na raňajky a za 15 minút je už takto. A už títo idú. No tuto sme ostali už len my. Hej. Dobre, ešte jeden, ale toho ani nerátame. Ten tu stál aj predtým. No nič. Ideme sa pobaliť. A začína sa safari. Vítajte v tomto Ježiši, bordeli. Dobre, ideme sa baliť. Kľúče sme odovzdali a ideme na safari. Tam boli raňajky, Moringa restaurant, recepcia a tu je turistický obchod. Písali sme po hladnice a pošleme. Oj. Dobre, hotovo, ideme to poslať. Kde hovorila na informácie? Na recepcii. Na recepcii. Pripravený na dnešné dobrodružstvo. Ide safari. Tak hádam, niečo aj uvidíme. A hneď tu stoja autá. Lebo neviem, čo nastavujú ešte. Dobre. Takže do 7:30. Close je do 6:30. Dobre, opačne to bolo. Open o 7:30 a close je o 6:30. Opúšťame kemp Halali a ideme ďalší kemp Oka Uku Ejo. A hneď tu máme niečo. To si stiahneme, aby sme to mali ešte lepšie. Máme tu nejaké asi orixy alebo čo to je. Ale nejaké antilopy, neviem. Počuješ? Kuku! Už tak
Už píša. Kuku! Kilometrov sme išli a nič tam nebolo v diaľke, bolo nejaké stádo bivolov, či čo to boli. Také niečo, veľmi ďaleko. Teraz ideme k prvému napájadlu, ktoré sa ale volá... Ako sa volá? Počkaj, nech sa pozriem. Tu máme tiež niečo. Zebry spolu s tými Oryxami. Takzvaný africký mix. Tam sú v diaľke. Ešte bivoly im chýbajú. Lebo tie sa zvyknú s nimi. Kamarádi. A my ideme k tomuto napájadlu, ktoré sa volá Rietfontein. Dobre, Rietfontein. Takže ideme k Rietfontein. Tam by sme mali byť ani neviem za koľko. Za 3 km. Vonku je 17 stupňov momentálne a je nejakých možno... 10 hodín? Ani toľko nie. 9:20. Sobota je, myslím. Áno. Sobota 14. júna 2025. A my nemáme inšie na robote ako v Namíbii, v Etoši hľadať leva, ktorý sa dobre skryl. Vôbec nám to není treba. OK. To je to dosť zarastené, to niečo mohlo byť. Môžeme ísť kľudne ďalej. Chceš piť? No, nie som. Toto je tá Afrika. In 500 meters, turn right, then turn right. Zebra, pozor. Zebra je na zebre. Páne Bože. Turn right, then turn right. Idú k tomu napájať.
Je si na piknik spote? Na piknik. Čo si chcel povedať? Nejak sa to... Nevolá? Áno, že sa to nejak aj ináč volá, ale nie. Iba piknik spot. Tak to je tu piknik spot. Vecka, tu sa dá zastaviť. Toto je tu ohradené. Toto je jeden z tých Tu sa musí zatvárať brána, aby sem niečo nevošlo. Nech sa páči. Dáme si lemon. Lemone. Veľmi pekný. Veľmi, veľmi. A tu ide toaleťák, jak v Amerike, vieš, vo westerne ide to seno, tak tu ide toaleťák. Pôjdeme aj na vecko. Záchody, počkaj, ženy. Ženy, tady to. Dúfam, že nebude prekvapenie v záchode. Je tu taká jama. OK. Takto je tu voda, aj piknikové miesta. Možno niekto má piknik. A toto by sa ešte dalo. Zatvorí bránu, aby sem nič neprišlo. Idem sem dopredu, alebo idem naspäť dozadu. Separujú. Solárne panely. Olifant Baden. Sloní kúpeľ. Ale nie sú tu slony. Ale sú tu vecká.
Kde sú slony? Neviem. Pozrime sa. Akurát si robíme rýchly obed. Takzvané africké žemle. Thank you, super, bye. Máme už urobené chlebíky, máme paradajku, papriku a ideme smer Okauku. Takáto cesta je pred nami. Toto je Afrika. Ja nemám pás, OK. Dobre. Dobrú chuť. Díky. Čo dáme? Neviem, či tadiaľ môžem ísť, alebo sa musím úplne vrátiť. Vrátiť, odkiaľ sme prišli, kde boli tie oného. Dobre, tak poďme tadiaľ. Lebo tam je ten Aus, tá ďalšia waterhole, ale niečo rozprávali, ale neviem čo rozprávali, že či tam je niečo, není tam nič. Ideme, musíme nájsť slony. Toto je veľká premávka. Tak poriadne, dore. Marty. Ani jeden z nich sa vraj nevolá Marty. Ježiš, teraz týchto nahnal všetkých, tento, čo tu toľko sa rozčuluje. On obchádza celé stádo a teraz týchto poslal cez cestu. No. A tuto obchádza, každému jednému to povie. Počuješ ho? Každého jedného obchádza a naženie ho sem, aby aj oni išli. Teraz ešte tých zadných musí zobehnúť. Ježiš, na tých má nervy, tí sú úplne vzadu. 5. Teraz ich naženie. Toho už má jedného, dobre. Ešte 3 mu ostali, koho musí nahnať. Dobre, už má 2. No posledný ostal vzadu. Ten s tými veľkými rohmi. Teraz ženie tohoto, ale ešte sa vráti pre tamtoho. Úplne vzadu.
druhej strane. To sú súpy. Takéto veľké hniezdo je tu. Asi činžiak, viacerí tam bývajú. A takto je naokolo veľké nič. Môžeme ísť ďalej. Ježiš, veľmi utekajú naproti nám. Počkaj, rozutekajú sa, títo uvidíš, počkaj, ho slaknú. No, už idú utekať. Stoj, alebo... Z kapoty. Zavolám ti ju? Nech sa len pozrie. Ozerá sa. Hej, To je už to nejde.
áno. Aj tá sa už posadila. Hej. Idú preč, to vidia, že to... Ja si myslím, že tu či to sa povodku. Je, tá tretia preč. Idú úplne všetky preč. Pozri, aké to telo majú. Ale však nechoďte, no. Tak sa môžeme kamarátiť. Slony tam nie sú. Nie. Sprava idú ešte štrosy a zebry, štros. Nie. Jedna žirafa je tam. Jedna žirafa a... A čo idú sprava? Zebry? Či zľava? Zebry idú zľava.
schôdzička, ideme na recepciu. Post office, Curio shop, filling station, kiosko. Pošta. Myslíš, že to je ono? Recepcia Tourist Center. Už máme číslo kempu. Ideme na vecko a ideme ďalej pozerať zvieratá. Tu je nejaká väža, nejaká výhliadka. Potom aj napájadlo pôjdeme pozrieť večer. Máme turistický obchod. A tuto sú asi vecka, tak ideme to pozrieť. Oka uku ejo. Väža je tu, Oka uku ejo. Ideme sa ešte pozrieť na ňu. Yeah. Bazén. Africké. Pane Bože, čo tento toľko hrabe? Haló. Tak toto sú naši susedia. Viac menej priami susedia, lebo tuto máme auto a tuto máme susedov. Tu je jeden zo susedov. No. A takýchto domoch bývajú. Takýchto. A toto sú susedy. Ježiši, čo? Kuku. Kukuľa. Takto máme kemping. Tuto sú kúpelky za týmto stromom. Troška si porovnáme kameru. Tuto tačko ide robiť už stán. Na túto stranu sa to rozoberá, či nevieš? Najprv uvoľním ten kryt. Dobre. Tak kryt musím dať na dole. Aha.
No ako to tam vyzerá? Dobre. Dobre. Tu máš priestoru, tu máš dosť. No, tak ideme vybrať k tomu vec, dáme si ich donútra, kým vidíme tie paplóny. Pozeráme. Áno, všetko je tu. Dobre. Keď? Aha. OK. Máme takéto. Pečem ich všetky? Všetky. Musíme ich opiecť všetky, lebo surovým mäsom nemôžeme výjsť z Etoša národného parku. Aj takto, musíme výjsť. A tu máme hlavnú kuchárku dnešného večera. Aj včerajšieho. Aj včerajšieho, aj zajtrajšieho. Dobre, chlebíky máme, horčicu máme. Máme aj ten normálny chlieb. No. Asi ten bude lepší. Dobre. Tanieriky. Tanieriky máme, horčicu máme. A naši susedia sa už pripravujú na večeru tiež. Títo susedia. Kopatí. No ty hlavne. Tí hlavne. Začala búchať s tými príbormi, tak už aj zbystril pozor. No, presne. Dobre, pomaličko sa to pečie. OK. Dobre, si pozrieme to, ako to vyzerá. Vyzerá to následovne. Je to? Dobre. Otvoríme si vínko? Môžeme. Aké dneska víno podávaš? Four Cousins Nature Sweet White Wine of South Africa. Takže nemáme tunajšie, ale nie sme ďaleko. Juhoafrické vínko, biele. Nech sa páči. Malo byť polosuché, uvidíme. Na zdravie. Na Etošu. Na Etošu. Na slony, ktoré sme nevideli. Ak ich už zajtra neuvidíme, tak neviem, idem do zoo. Veľmi To je dobre. dobré. Úplne, že? Veľmi dobre. Nie, je to sladké. To je sladké, áno. Ja som myslel, že polosladké. A nie, my sme kúpili nakoniec sladké. Aha. Ale veľmi dobre. Veľmi dobre. Počkaj, nezhoreli nám už medzi tým klobásky. Komáre. Horčica, párky pečené, chlebík. Dnešná večera. V Afrike. Romantická v Afrike. Dobrú chuť. Dobrú chuť. Zdravíme z Afriky. Na dobrú chuť prajeme. Do vašej obývačky. No, hej.